Dobre, čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, toto je to druhé video a dneska si čo zahráme? Dneska si zahráme takú hru, ktorá je teraz dosť populárna, volá sa, že Zlom si kosti. Akože v pohode, ale prečo by si niekto chcel zlomiť kosti? Takže... Requotes. Troška som to hral. Toto nie sú zlomené kosti, ale toto je zlom si kosti. Zlom si svoje kosti. Ešte k tomu, že svoje. Dobre, ja som to troška. No to je, počkaj. Už na to nemám, lebo to stojí 4 000, hej, 4 000. To asi, že jedna ona. Bazo. No, je to v pohode. Dobre, so Samusom som nehral som, ale on je teraz na dovolenke, takže s ním nebudem hrať teraz dlhšiu dobu, ale už sme dohodnutí, takže je to v pohode. A teraz pozrite sa, teraz som dostal 2000 a teraz hotovo a mám to a teraz si môžem kúpiť tú žížalu. Prečo by si niekto kupoval žížalu? Ja nemám žížalu. Jej, som žížala. Nie, nemám robuxy. Mal som. Počkaj, niečo je v stoku. Romane, skoň 100, kamo, nerob. Dobre, poď, ideš, musíš to stihnúť. Poď, ideš. Poď, na nejaké your garden, bro, very povedz. Jos, mám to. Dobre, som späť. Nevšimajte si, čo sa práve dialo. Proste Romana je skôr 100. Dobre, ak teraz počujete také pípanie, že no tak to je ten program. Ja to mám takto furt zapnuté. Teraz ináč vyšla škola. Čo lajkové. Máte nových spolužiakov, to ja. Dobre, vždycky tieto časti budem strihať. Dobre, som späť, idem znova. Čo si môžem kúpiť? Dobre, som späť a mám nové high score. Idem si vykúpiť. A ešte si. Dobre. Znova som zpátky. Okej, co mám spôsob? Ja som si všimol, že prečo mi to lame nohy, keď žiadne nohy nemám. Akože v realite mám, ale na tejto postave. To je divné. To je dosť peňazí. Jak mi myslíš, ale... OK.
Prosím, dajte mi niečo dobré. Prosím, RNG Gods. 16%. Jasne, to je to najhoršie. Že? Nie, ja som zo zlata nejaký. Dobre, potom si ešte upgradujem toto môžem skočiť. Ja teraz dostávam proste nejaké elektrické šoky. No! Ja som moc elektrizoval. Damn, 24 000. Počkaj, to si môžem kúpiť toto nové, že? Ježiš, čo mám s myšou? Sa odpojila myška. Dobre. My sa reálne, kde mám myšku? Pomoc! Dobre, som späť. Mal som tam 6%, neviem, čo sa s tým stalo. Ale zrazu to. To je divné, ale okej. A stále mám takéto proste elektrický šok. Neviem prečo. Neviem proste. Polovica z tohto videa není strihaná. Ani nebuď, vlastne ja nestriham, lebo ja neviem si nájsť moje kapnuty, ja som mal voľaký nál, kde sa ale proste ukázal počítač. A teraz ho zrazu nemám, takže nemám si to nejak ako upgrade. Poďte, dajte mi niečo dobré. Niečo dobré. Ježiš, prečo robím jak decko? Toto bude koniec tohto videa, ja by som vás akože rád poprosil o like a za ten sám. Takže ak by ste mali na to, a keby ste to vôbec mohli spraviť, tak mi ho pozrite. A vidíme sa asi zajtra, alebo ak nie zajtra, tak sa možno, ideme v piatok, a keď nie v piatok, tak spravím nejaké iné video na Grow Garden. Buď na Grow Garden, nie, na Grow Garden nemám súťaž. Tak na 99 Nights in the Forest. Ide 30 minútový miniatúr. To je akurát tak na video. Možno to tak trocha katne, bude som neprenesť. Dobre, to je všetko. Tak ja vás s vami lúčim a peace!